Na prípravu sojového mlieka potrebujeme jednu odmerku sojových bobov, čo je približne 80 gramov. Tieto bôby nasypeme do misky, kde ich necháme močiť v studenej vode 4 až 6 hodín. Po uplynutí tejto doby naplníme konvicu po uvedenú mierku. Proti smeru hodinových ručičiek odoberieme filter a naplníme ho sojovými bôbmi. Naplnený filter opäť založíme a dotiahneme v smere hodinových ručičiek. Filter s motorom postavíme do nádoby a pripojíme do elektriny. Približne po 12 minútach od spustenia prístroja sa ozve signál. Vtedy vieme, že mlieko už je hotové. Po odpojení elektrickej šnúry vyberieme motor a prelejeme mlieko. Zvyšok vo filtri je čistá okara. Môžeme ju ďalej spracovať podľa priložených receptov.